Čaute ľudia, máme tu recept na tortillu. Je to ľahké, možno bude part 2 alebo 3. Neviem, koľko z toho bude partov. A potrebujeme k tomu tortillu, kečup, šunku a syr a toustovač. Takže poďme na to. Tak to máme tu tortilku. A ešte lyžičku som zabudla. Veľkú dáme. Je to ľahké, takže fakt vládne to hocikdo. Ale treba si pri tom dávať pozor, keď to budete dávať do toho hriankovaču alebo toustovaču. A to budete vyberať. Máme taký, tak ten si zatiaľ môžeme odložiť. A lyžicou ho rozotrieme. Vy si tam môžete dať kečup koľko chcete. Nie, to takto stačí. To už nebudeme potrebovať. Zoberieme si šunku a dáme pár koliečok, koľko chcete. 4 plátky, to už je zbytočné ponechávať. To je 2 plátky. Ja som si to dala po celej tortile. To bolo také chutnejšie. Tamto takto. Viac ku kraju tieto dve. Tak. Musím rýchlo, aby som aspoň túto časť stihla aspoň v tomto jednom parte, lebo mám rada, keď sa tam ten syr tak rozťahuje, to je božské. Tak dáme takto, takto. Takto. A takto a ďalšia časť ešte, ak to dorábam. A ochutnávka z toho bude v ďalších partoch. Takže tak.